Obdobie plné mafiánov, oligarchov, korupcie, privatizácie, zneužívania moci. Do drsných 90. rokov umiestnil Jozef Karika svoj veľkolepý krimitriller Čierny rok, Vojna mafie. Tie 90. roky sa stávajú takou naozaj veľkou témou a mám pocit, že čím sme od nich ďalej v čase, tak tým viac vyznieva, že aká je to naozaj veľká téma. Opäť sa stretávame s mafiánskym bosom Štarchom, drogovým priekupníkom Čonkom, skorumpovaným úradníkom Vokošom či brutálnymi bešiakmi Bobom a Labou. Mnohé podobné postavy sú však okolo nás aj dnes, len je to sofistikovanejšie. Je to ťažšie vystopovateľné, alebo to je to nebezpečnejšie, pretože netreba niekoho dnes zabiť, keď ho môžem manipulovať inak. Na čo zabíjať, keď ho môžem okradnúť? Takže sa bude ešte tešiť. Čiže, viete, to je ako umenie diplomácie, poslať niekoho do prdele tak, aby sa na tú cestu tešil. Mafia je ako s darebákmi. Nie oni sú medzi nami, ale my sme medzi nimi. Áno, no tak to je ako keď sa pýtal ten synček otecka, že keď ešte sme boli zadrotovaní, viete, tými elektrickými drôtmi smerom do Rakúska. Otecko, a kto je na tej druhej strane? A otecko hovorí s nimi. Myslím, Čierny rok, Vojna mafie je román o krvavých a násilných rokoch, ale je to zároveň aj príbeh o ľudských osudoch, ktoré sú často citlivé a veľmi dojímavé. A ľahko pri ňom zabudnete na svoje okolie, aj preto, že ide o najväčší slovenský román za ostatných 50 rokov a pravdepodobne tretí najväčší slovenský román vôbec. Čitatelia odo mňa vždy chceli niečo rozsiahle, že také naozaj, čo by vydržalo viac ako 1-2 dní, pretože aj keď ja mám aj tie ostatné knihy rozsiahle, ale ľudia ich dosť hotajú, takže ich prečítajú rýchlo. Cesta za mocou a vysnívaným rajom sa mení na strmý pád do pekla. Všetky postavy zažívajú čierny rok. Hoci túžili po lepšom živote, vplyve a bohatstve, dostanú iba násilie, smrť a temnotu. Šialená doba, naozaj šialená. Vraždy, výbuchy a prestrelky na dennom poriadku. Tento mesiac našli len kúsok odtiaľto pri Čertovici zabitého chlapa, čo vraj šéfoval partii na Dolniakoch. V hlave mal tri guliky. Prvé poznámky k tomuto mám v roku 2010, už konkrétne k tomuto dejú. Čiže asi 5 rokov som to vymýšľal a zhruba 2 roky som to písal. Čierny rok je vynimočný aj jazykom, ktorým ho Jozef Karika napísal a premyslene vkladal jednotlivým postavám do úst dané slova a frázy. Ten jazyk veľmi, veľmi dôsledne zrkadlí slova hudoby a to sa mi vždy páčilo aj v tých mináčových alebo v tých urbanových románoch, že častokrát cez ten jazyk prezrádzajú o tej dobe ešte viac ako ten samotný príbeh, ako to, čo tam ten autor možno vedome vložil, tak rovnako veľa tam vložil toho aj nevedome tým, že používal jazyk, ktorý vtedy bol ako bežný. Vždy aj ten rozprávač je ako v hlave tej postavy. Čiže tých rozprávačov je tam vlastne asi 8 alebo tak. A každý sa prispôsobuje tomu, ako tá postava myslí. Jazyk vyjadruje tú situáciu skutočne často viac, než samotný príbeh. A okrem toho, jazyk je predmet kultúrneho dedičstva. A keď si všimneme tú literatúru, kde sa hovorilo, no, zlá žena, alebo hrom do teba. A kto tak rozprával aj vtedy, lenže tí spisovatelia, nebudem ich menovať, boli tak trošku prudérni. Čierny rok, Vojna mafie je skvele akčne a dynamicky napísaný, tvrdí riaditeľka vydavateľstva IKAR. Ale našťastie, autor nás, čitateľov, necháva v správnych momentoch vydýchnuť. Od začiatku má našlápnuté na dynamiku a na pecie. Potom v určitej pasáži trošku zvolní, ako keby sa viac ponoril do hlbín duší svojich hrdinov, by som povedala poeticky. A potom zase po určitom čase to opäť naplno rozbalí a zase je tam napätie a čitateľ chce čítať, aby vedel, ako sa to celé skončí. A to sa dozviete vo veľkolepom krimitrileri Čierny rok, Vojna mafie. Po besede nasledovala samozrejme autogramiáda, na ktorú si počkali desiatky čitateľov a knihu poslali do sveta Milan Kňažko, Marian Leško a autor Jozef Karika Čiernym pieskom. Symbolicky ju pochovali, hoci záujem v knihkupectvách hovorí o jej veľkom úspechu a že tak skoro nezapadne. Nie len na svetý, ale denný.